Koaliční lídri sa po rušnom týždni stretli a mali si čo vyjasňovať. Šéf SNS Andrej Danko hovoril o kríze a o tom, že nebude vo vláde, čo zdražuje. Ešte dnes pritom stupňoval konflikt s premiérovým poradcom Erikom Tomášom. Na jeho kritiku boskávania výložiek reagoval slovami, že on by zase nepil vodu z Dunaja. Koaliční lídri sa vo vládnom hoteli Bórik stretli po tom, čo Andrej Danko viackrát hovoril o napätí. Pre vás dobre, máte o čom písať, nie? Tak to je dobré. Čiže v skutočnosti máte dobré vzťahy, len to hráte. Sám Danko pritom v posledných dňoch vyhlasoval, že energetika môže vyvolať v koalícii krízu. Aj to, koľko dní sa už s premiérom nerozprávali. Ja v takej vláde nebudem, kde budeme dvíhať energie. Mesiac dozadu som sa opakovane svojho koaličného partnera pýtal, či nemá obavu z narasta cien energií. Sú určité spory. Ja robím mediátora, takže predpokladám, že dá sa to nejakým spôsobom vyriešiť. Šéf národniarov pritom pokračoval aj dnes, keď sa pretopky opäť obul do premiérovho komunikačného tímu a Erika Tomáša. Na jeho kritiku boskávania výložiek mu odkázal, že on by zas nepil vodu z Dunaja. Videami z dunajského okolia sa pritom na Facebooku prezentuje Robert Fico, naposledy koncom januára. Podľa ľudových pesničiek sa dievčatá umývali v studenej vode, aby mali červené lice. My sa zase dozvedeli z bulváru, že vy by ste nepili vodu z Dunaja. Je to dospelé toto si odkazovať? Dobrý deň. Ja som nezačal. Po rokovaní koaličnej rady ale už žiadne ďalšie odkazovania nepokračovali. Lídri sa na seba zoširoka pousmievali a Robert Fico vyslal signály, že všetko je v absolútnom poriadku. Rešpekt, vzájomná úcta, záujem plniť programové vyhlásenie vlády, to sú tri hlavné posolstvá. Tak teraz môžete vidieť, že nie je kríza. Dovoľte mi, aby som naozaj ocenil dnešný konštruktívny prístup a myslím si, že výsledkom dnešného rokovania je hlavne to, že oveľa intenzívnejšie budeme komunikovať. Detailnejšie si to pritom dohodli ešte pred tlačovou konferenciou. Ten mobil si kúpil? Ja len celé číslo naspamäť. Nie, ty urobíš, asi si kvôli tebe po 10 rokoch dám konečne nahlas zvonenie, dobre? Slovensko nemá inú alternatívu. Slovensko potrebuje politickú stabilitu. Samotní šéfovia strán sami priznávajú, že dnes toho veľa konkrétneho nevyriešili. A napríklad nástupcu Jozefa Holienčíka či vytvorenie štátneho energetického holdingu budú riešiť až na najbližšom stretnutí v utorok. Dnešnou úlohou nebolo riešiť, že či sa štát pokusí alebo nepokúsi o získanie podielu akcií slovenských elektrárne, hoci na to máme rovnaký názor, že asi áno, ale nastavili sme si nové formy spolupráce. Michal Kovačič, televízia Markíza. Maskovaní muži s vodnými pištoľami zaútočili na bývalého politika Daniela Lipšica. Jeden hrdinskú akciu nahrával na mobil a hovoril, že to je odveta za vodné dielo. Zostaňte s nami.